Ahojte, dneska by sme vám radi predstavili rádio, ktoré sme montovali do tejto Ameriky. Je to model od Kenwoodu DNX 9190 DABS. Jeďte na nejbližší silnici. Takže má to aj DAB radio a DNX znamená, že tam je navigácia vstávaná. Konkrétne je tam navigácia Garmin. A takisto máte v aute možnosť zrkadlenia, Android a iPhone, digitálne autorádio, klasické autorádio, Bluetooth je tam, dokonca že vraj veľmi dobrý aj kvôli zvuku. Spotify v USB tam máte dva kusy, viete tam prehrať hociaké formáty, aj videá, aj pesničky, je tam to fakt veľa podporovaného. Navigácia vstávaná, veci s telefónom a na druhom máte to HDMI napríklad a SD karta. SD karta je fajn vec, lebo môžete mať vlastne na tej SD karte 2000 GB pesničiek a aj videoformátov, ktorý on podporuje v celkom hojnom množstve, takže je to celkom zaujímavá funkcia, ktoré bežné alebo nižšie rady nemajú. Aj tie dve USBčka je celkom dobrá vec. Má to vstávané Wi-Fi, aby ste mohli mať bezdrôtový CarPlay Android Auto, aj pre to zrkadlenia systému Android. Máte tam 6,8 palcový kapacitný dotykový displej, vstávaný digitálny DAB tuner, samozrejme ten Bluetooth aj pre telefonovanie, aj pre streamovanie zvuku. Má to DSPčko, je to celkom, ten Kenwood to mal vždycky nejak vychytané, že v tom audio nastavení ste si vedeli ponastavovať, aké máte reproduktory veľké, je tam dosť veľa tých formátov, ktorých si tam môžete nastaviť. Aj 13-pásmový equalizer to má, takže veľa tých vecí v tom Kenwoode bolo vždycky viacej na nastavovanie. Výstupný výkon tohoto rádia je 4x50 klasika, ale čo je pre nás zaujímavé, tak je, že to má 3 výstupy na zosilovač. To znamená, že máte predok, zadok, subwoofer napríklad a tie výstupy sú 5V, čo je pre nás dobré. A veľká výhoda, ako ste si všimli, je, že má viac jazykov, nejakých 22 jazykov v tom rádiu, tým, že je tam aj čeština, čo je dobré. A displej je kapacitný, čo je tiež dobré. A neviem, či tu ešte niečo z tých funkcií je také, čo by som vám povedal. Môžete mať 3 parkovacie kamery, čo je veľmi zaujímavé, lebo ja mám tiež akože vyšší model rádia od Pioneeru a mám tam možnosť len dvoch, prednej, zadnej. Tu je vlastne ešte potom jeden externý vstup na tú kameru vlastne. A takisto vlastne v tom DSPčku ešte si nastavujete ešte aj zvuk, v tom DSP v tom nastavení zvuku, si nastavujete aj, že aký máte typ auta. Či máte sedan, kombi, minivan, SUV alebo dodávka. Je to tiež taká zaujímavá vlastnosť. Jak to upraví zvuk, to ja neviem, ja som to v živote nepoužíval, ja mám rád nastavovanie zvuku cez DSP. Ale pre zákazníkov, ktorí nemajú DSP, majú klasický systém, že len rádio a reproduktory, sme vždycky nastavovali aj túto funkciu, že typ auta. Aj samozrejme aj reproduktory. Tí Japonci určite tam niečo spravili, aby to malo nejaký zmysel, aby to nebola nejaká blbosť. USBčko sú tu dva, sú kablované odzadu, čo je perfektné, že vám spredu netrčí žiadny kábel ani žiadne USBčko, tým pádom ani nemôžete nič zalomiť a je tam vlastne USB 2.0 použité a je tam 2x metrový kábel, takže si myslím, že to úplne ľahko či do kaslíka alebo niekde inde viete dať. Neviem, či ešte niečo také zaujímavé z tých funkcií je, ale to rádio má celkom peknú funkčnosť, trošku dlhšie štartovalo z toho dôvodu, že tam je tá navigácia. Tak tá navigácia trošku zdržuje to rádio, ale už potom krásne všetko funguje, už tam nie je potom žiadny problém. Takže ja si myslím osobne, že to potom perfektne všetko funguje. Zvukovo to je dobré, Kenwood bol vždy taký zvukovo neutrálny a veľa ľudí, čo ho používajú stále, lebo im iné značky nevyhovujú. Ja osobne momentálne mám tiež Kenwood zvukovo veľmi rád. Mne akurát vadí to, že to není odnímateľný predný panel, čo ja mám strašne rád. A keďže cestujem kade-tade, bojím sa to nikde nehať s tým predným panelom. Takže ale tomuto rádiu to určite odpustíme. To je asi z tých funkcií všetko. Tá navigácia je tam veľmi bohatá a je tam hlavne do 2028 sa mi zdá, že je tam podpora tých map. Máte 3 roky zadarmo tie mapové podklady a to rádio je vlastne pripravené na high res, na zvuk vo vysokom rozlíšení.
Neviem úplne konkrétne, čo to v tomto zmysle znamená, ale hádam sa to niekedy dozviem od nejakého predajcu alebo importéra. A Bluetooth je tam verzia 5.0 ešte, aby som nezabudol, to je také zaujímavé. A samozrejme všetky vlastne karty, čo tam budete dávať, musia byť FAT1632 alebo XPAD, alebo môžu byť aj NTFS dokonca. To je tiež fajn vec, môžete dávať veľké súbory. Takže to je asi všetko. Keby ste mali hociaké otázky k týmto rádiám alebo ku všetkému, čo my montujeme, sa nám kľudne ozvite, my vám radi so všetkým pomôžeme. A keby sme náhodou niečo nemali u nás na stránke, nejaký tovar, o ktorý by ste mali záujem a chceli by ste to u nás montovať, kľudne nám napíšte, o čo konkrétne ide. Máme dodávateľov skoro na všetko a nemáme zatiaľ ešte všetok ten sortiment na našom e-shope. Takže kľudne nám napíšte, my vám s tým radi pomôžeme, zoženieme a keď vám budeme vedieť spraviť aj nejakú cenu, všetci budeme spokojní. Takže to je asi všetko dneska o tomto rádiu. Kolega vám tam ešte strihne nejaké pekné videá z interiéru, exteriéru, lebo to fakt zaujímavé auto, tento chlap z Aspen. Pekný deň vám všetkým prajem a keby to čo píšte. Čaute.